Nechápem, ako sa toto mohlo stať. Prosím? Že nechápem, ako sa toto mohlo stať. No, to my nevieme. No. Vy ste odborník na autá. Babi, rýchlo. Rýchlo, lebo odpadne. Poďte. Tak. Dobré. Musíte veľa piť, inak umriete na dehydratáciu. Ale Milan... Čo? Chudák. Umýli ste tú hadičku trošku? Nie som si istá. Fuj, tá voda má plesnivú chuť. Ups. Len píte, píte. Ide o život. No kde si s tou dekou? Tak už idem teď, letím. Poď. Tu máš. Áno, áno. No. Výborne. Nemám vzduch a teraz nemám už ani svetlo.